Jazyk eskimaką, inuitą, marzę w rajstoslą. Na rozlišovanie rôznych druhov snehov. Je to iba legendou, jazyk eskimákov sa riadí odlišnou logikou skladania slov. Ale ja so slovenčinou mám zo pár návrhov vo veci nedostatku slov pre rôzne druhy snehov. Prašan, cukran, žmýkan, gúľan, krustan, vetvan, vržďan, sádan. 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 Závejan. Prašan ten je známy čerstvý a nadýchaný, ako pierka vo vankuši na čuchorený. Cukran ten je drsný, tvrdý, skoro presvitný, ako cukor kryštálový, diamantový. Gulan sa lepí na rúbky, dobre guľuje, snehuliaka nabaľuje, vymodeluje. Vržďan vrzga vrždí, keď mrzne až praští, žmykanu sa dotkneš a rukavica zmokne. Z krustanu chrumkavé kôrky ledva preboríš, pod nimi sa do mekého chleba zaboríš. Vetvan ten na mne napadol z neba vločkami, padá zo stromu na mrazach mla na konári. Sadan ten je zbitý do zeme usadený, stokrát primrznutý a zase rozmrazený. Závejan je sochár, vetrom krajinu sochá a ja sa v bunkri pod závejom snehom kochám. Prašan, cukran, žmykan, guľan, krustan, vetvan, vržďan, sádan. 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 Závejan.